V malej dedinke obklopenej prírodou žil mladý muž menom Samuel. Napriek krásnemu prostrediu sa cítil uväznený vo svojich myšlienkach a vnútornom nepokoji. Po mnohých rokoch boja so stresom a úzkosťou sa rozhodol, že je čas na zmenu. Samuel sa dozvedel o miestnom učiteľovi, ktorý sa zaoberal duchovným prebudením. Rozhodol sa prihlásiť na jeho seminár. Na prvom stretnutí sa učiteľ podelil o základný princíp. Všetko, čo potrebujete na nájdenie pokoja, sa nachádza vo vás. Na seminári sa Samuel naučil techniku všímavosti. Učiteľ mu povedal, aby si každý deň vyhradil pár minút na to, aby sa sústredil na svoj dých. Počas týchto chvíľ mal sledovať, ako vzduch prúdi do jeho tela a von. Keď myšlienky začali blúdiť, mal sa s nimi len pozdraviť a vrátiť sa k dýchu. Učiteľ zdôraznil, že ak sa chceme zbaviť vnútorného nepokoja, musíme sa naučiť prijímať svoje emócie. Samuel dostal úlohu. Každý večer si zapísať svoje pocity a myšlienky. Mal si dovoliť cítiť všetko, čo sa objavilo, bez súdenia. Po seminári sa Samuel rozhodol tráviť čas v prírode. Často chodil na dlhé prechádzky, vnímal zvuky lesa a cítil zem pod nohami. S každým krokom sa jeho myšlienky ukľudňovali a on si uvedomoval krásu prítomného okamihu. Samuel začal pravidelne meditovať. Každé ráno si vyhradil 20 minút na tichú meditáciu. Počas meditácie si sadol s vyprázdnenou mysľou a len pozoroval myšlienky, ktoré prichádzali a odchádzali bez toho, aby ich hodnotil. Jedného dňa si uvedomil, že jeho vnútorný nepokoj je spojený s bolestiami z minulosti. Rozhodol sa, že si odpustí a odpustí aj ostatným. Napísal listy ľuďom, ktorých zranil alebo ktorí zranili jeho, a v tých listoch vyjadril svoje pocity. Nemusel ich posielať, ale proces mu priniesol veľkú úľavu. Každý večer si Samuel zapísal 3 veci, za ktoré bol vďačný. Tento jednoduchý rituál mu pomohol preorientovať sa na pozitívne aspekty života a znížiť pocit nepokoja. Po niekoľkých mesiacoch praktizovania týchto techník sa Samuel cítil úplne inak. V jednom krásnom okamihu počas prechádzky lesom sa mu dostalo akéhosi osvetlenia. Uvedomil si, že vnútorný pokoj nie je o absencii problémov, ale o schopnosti prijať život taký, aký je. Samuel sa rozhodol zdieľať svoje poznatky so svojou komunitou. Organizoval stretnutia, kde sa s ostatnými delil o meditácie a techniky, ktoré mu pomohli. Spoločne praktizovali všímavosť a cvičili meditáciu, čím vytvorili podporujúce prostredie. S časom sa Samuelovi podarilo zbaviť sa vnútorného nepokoja a žiť šťastnejší a vyrovnanejší život. Naučil sa, že vnútorný pokoj je cesta, nie cieľ. Ale aj keď sa na jeho ceste vyskytli prekážky, vedel, že má nástroje a podporu, aby ich prekonal. Nájdite si tiché miesto, kde nebudete rušení. Sadnite si pohodlne so spriamenou chrbticou. Zatvorte oči a sústreďte sa na svoj dých. Snažte sa vnímať, ako vzduch prúdi nosom do pľúc a späť von. Ak vám myšlienky začnú blúdiť, jemne sa vráťte k dýchu.
Nájdite si čas na písanie listov. Môžete ich adresovať ľuďom, ktorým chcete odpustiť. Vrátane seba. Napíšte, čo vás zranilo a ako ste sa cítili. Vysvetlite, prečo je pre vás dôležité odpustiť. List nemusíte posielať. Jeho cieľom je uvoľniť sa od negativity. Môžete ho spáliť alebo ho uchovať ako symbol uzavretia. Pravidelne si pripomínajte, že odpustenie je proces a nemusí sa udiať naraz. Teraz si začnite uvedomovať, za čo ste vďační. Môžete začať s niečím jednoduchým. Som vďačný za zdravie. Som vďačný za slnečný deň. Som vďačný za svojich priateľov a rodinu. Pokračujte a pridajte ďalšie veci, za ktoré ste vďační. Môžu to byť malé aj veľké veci. Nechajte myšlienky voľne prichádzať a odchádzať. Predstavte si, ako sa vďačnosť rozširuje vo vašom tele. Môžete si to predstaviť ako teplé svetlo, ktoré sa šíri z vášho srdca do celého tela. Zamerajte sa na pocity, ktoré sa objavujú, keď si uvedomujete, za čo ste vďační. Môže to byť pocit šťastia, pokoja alebo spokojnosti. Užite si tento pocit a nechajte ho, aby vás naplnil. Ak sa objavia myšlienky alebo rušivé podnety, jemne sa vráťte k dýchu a pocitom vďačnosti. Je to prirodzené, ak sa myseľ rozptýli. Pomaly otvorte oči a vráťte sa do prítomného okamihu. Predtým, ako vstanete, si dajte chvíľu na zamyslenie. Aké pocity ste zažili? Čo vám táto meditácia priniesla? Ak máte čas, zapíšte si svoje pocity a myšlienky do denníka, aby ste si mohli neskôr pripomenúť, čo ste zažili. Pamätajte si, že vďačnosť je ako kvetina, ktorú potrebujete pravidelne zalievať. Čím viac sa jej venujete, tým krajšou a silnejšou sa stane. Nezabudnite, že aj v náročných časoch môžete nájsť svetlo. Ak si uvedomíte, za čo všetko môžete byť vďační. S týmto pocitom pokoja a radosti sa vyberte do sveta, kde sa vďačnosť stane súčasťou vašich dní. Buďte otvorení, prijímajte nové zážitky a nezabúdajte, že vďačnosť vám pomôže prežiť každý deň naplno. Nech je táto meditácia pre vás zdrojom inšpirácie a vnútorného pokoja. Ďakujte za túto chvíľu a za všetko, čo vám život ponúka.